Dnes vám budem rozprávať príbeh o jednej motorke a jednej motocyklovej značke, ktorá stála za vznikom asi jednej z najznámejších motocyklových fotografií v histórii. Bolo chladné ráno v septembri 1948, keď sa na solných pláňach v Bonneville objavil človek menom Rolly Free a osedlal túto motorku, aby pokoril americký rýchlostný rekord na sériovom motocykli. Pri jednej z prvých jazd sa mu dotrhala kožená kombinéza a tak samotný rekord absolvoval týmto známym spôsobom, a to v kúpacej čiapke a plavkách. A na motorke nesedel, ale ležal, a na motorke nemal ani sedadlo. Túto fotografiu vám ukážem, ale čo je na tom najlepšie, že dnes tuto pri sebe mám ten motocykel, z ktorého vychádzala táto športová verzia, na ktorej padol tento rekord, ktorý mimochodom vydržal až do 70. rokov, čo je 20 rokov potom, ako sa prestali tieto motorky vyrábať. Tu máme model Vincent Black Shadow, z ktorého pretekárska verzia sa volala Black Lightning a ktorá dokázala spraviť tento rekord v roku 1948, ktorý mal hodnotu 241 km za hodinu. Dávno predtým, ako mohol vzniknúť motocykel ako tento, v podstate najkvalitnejší, najlepší motocykel svojej doby, tak tá história začala o niečo skôr a je spojená s menom Howard Raymond Davis. Bol to britský letecký dôstojník, ktorého v roku 1917 zostrelili nad Nemeckom a niekde tam vraj začal snívať svoj sen o tom, že postaví perfektnú motorku. V roku 1924 teda začal stavať svoje vlastné motorky a využil pri nich motor JAP a už v roku 1925 motocykel HRD vyhral Tourist Trophy, kde dosiahol rýchlosť priemernú 106,4 km za hodinu. Medzi tým iný školák na univerzite v Cambridge sníval takisto svoj sen o postavení perfektného stroja. Bol to Vincent, ktorý v roku 1928 pomocou rodinných peňazí z farmy za 500 libier kúpil obchodnú značku HRD a pustil sa do výroby. Motocykl hneď premenoval na Vincent HRD. Neskôr sa písmena HRD stratili, hlavne kvôli tomu, že motocykle sa vyvážali aj do USA a tam kvôli zámene s domácou značkou Harley Davidson, teda HD, vynechali písmena HRD na označeniach. Dôležitý milník pre značku Vincent nastal v roku 1931, keď do nej prišiel konštruktor Phil Irving. Ten stál za vznikom predchodcu tohto motora, na ktorý sa pozeráme, a postavil teda model Rapid. Bol to prvý sériový motocykel so zadným odpružením. Toto trojuholníkové odpruženie s tlmičami pod sedlom s názvom Cantilever si dali vtedy patentovať. Motorky mali ďalšie zaujímavé technické riešenia ako nohou radenú prevodovku. Vlastný motor, vidlicový dvojválec v tom čase a v modeli Rapid s objemom 1000 kubíkov mal 45 koní a už tento model dosahoval 176 maximálnu rýchlosť. Po vojne prišiel nový Rapid, úplne na novo vypracovaný motocykel, ktorý bol zaujímavý tým, že bol to prvý bezrámový motocykel na svete. To znamená, že predné aj zadné odpruženie bolo chytené na trubkový rám chrbticového typu, ktorý je pod nádržou. Zároveň v tom ráme bola aj olejová nádrž a vlastne motor sa stal pevnou súčasťou konštrukcie. To už sa dostávame do roku 1948, kedy vznikol tento model Black Shadow. Svoj názov dostal podľa toho, že bol načierno lakovaný motor aj prevodovka, čo vtedy vôbec nebolo bežné. Väčšina motocyklov bola chromovaná. Tento motocykel v sériovej výbave dokázal jazdiť bez problémov 160 km za hodinu a maximálku mal cca 200. Vychádzal teda z modelu Rapid a aj tu máme bezrámovú konštrukciu. Pozrime sa teda na Black Shadow zblízka. Je tu mnoho zaujímavých detailov. Pôjdem odpredu dozadu. Začnem predným kolesom Avon Speedmaster 20-palcové koleso.
Malo to gumy halter, malo to tu na vyváženie, pretože motorka jazdila naozaj vo vysokých rýchlostiach. Ďalej pokračujeme odprúžením. Je to paralelogram. Tu máme kovaný dural. Pružiny sú v tejto časti a v strede je centrálne umiestnený hydraulický tlmič. Ďalšou zaujímavosťou sú brzdy, keďže motorka dosahovala naozaj na tú dobu neskutočné rýchlosti. Použili dvojité bubnové brzdy s priemerom 180 mm, ktoré sú ovládané cez takéto prepákovanie. Tuto nad blatníkom sa ten brzdný moment prenáša na obidve strany pomocou týchto ťahiel. Keď prídeme ďalej, tu nám vidíme tú bezrámovú konštrukciu, chyba tu predná rámová trubka. Tu je mohutná stredová chrbticová trubka a zároveň je tam olejová nádrž. Motor teda slúžil ako nosný prvok. Tuto zhora v strede sa naplňa olej, tu na benzín. Ďalej, tu máme ovládanie. Predná brzda, ovládanie oboch sitičov, dvoch karburátorov, prepínanie svetiel, trúba, tu dole je dekompresor, tlmič riadenia. Zaujímavosťou je aj rýchlomer Smith, ktorý je kalibrovaný do 150 mil, čo je 241 km za hodinu. Dostávame sa k motoru, ktorý v sebe mal na tú dobu tiež veľké množstvo revolučných vecí. Spomeniem len niektoré. Bol to monoblok, to znamená, že prevodovka bola v jednom kuse, v jednom bloku s prevodovkou. Bol to motor typu OHV, vidlicový dvojválec. Zdvíhacie tyčky boli extrémne krátke, čo sa docielilo tým, že tu na ozubenými kolami prevod k týmto zdvíhacím tyčkám. To ovládalo teda ventily. Vincenty sú známe aj týmto typickým kolenom výfuku zo zadného válca, ktorý smeruje dopredu. Ďalej tu máme prevodovku, štvorstupňová prevodovka, ktorá sa radila nohou na pravej strane, čo vtedy nebývalo úplne bežné. Posúvame sa viac dozadu a máme tu zadné zavesenie a odpruženie. Ešte k motoru spomeniem karburátory Amal, ktoré sa využívali a nesmiem zabudnúť na spojku, ktorá je teda z druhej strany, ale je veľmi zaujímavá, pretože je to kombinácia trecej a odstredivej spojky. Bola tam jedna lamela, ktorú ovládal jazdec a ďalej tam bola odstredivé segmenty podobné bubnovým brzdám, ktoré vlastne pripájali potom ten krútiaci moment do prevodovky. Zaujímavosťou tohto riešenia bolo aj to, že to malo funkciu takú, ako dnes poznáme pri antihope. To znamená, že to dokázalo preklzovať a obmedzovať ten krútiaci moment aj pri brzdení motorom. Vrátim sa teda znovu k zadnému odpruženiu. Je to trojuholníkové odpruženie. Pod sedadlom máme dve pružiny a v strede je hydraulický tlmič. Navyše tu máme cez sedlo a prepákovanie ďalšie dva trecie tlmiče, ktoré sú nastaviteľné. Vzadu je 3,5 na 19 palcové koleso. Je tu centrálny stojan a blatník, ktorý je delený, dá sa vyklopiť, keď treba vymontovať zadné koleso. Ďalšou zaujímavosťou je, že Vincent má aj bočné stojany, vpredu 2. Tie sa dajú sklopiť a dajú sa využiť na to, že sa dá na nich motorka rovnako dvihnúť a potom je vo vzduchu predné koleso a slúži to rovnako na servis. Táto motorka mala 55 koní pri 5500 otáčkach. Dokázala jazdiť 160 km úplne bežne a mala maximálnu rýchlosť 200 km za hodinu. Na tú dobu neskutočný stroj. Na Black Shadow sa môžeme pozrieť aj z druhej strany a môžem vám ukázať, tu sa nachádza tá spomínaná spojka. Jedna lamela je ovládaná jazdcom a potom je tam tá bubnová otváracia spojka. Rovnako si tu môžeme pozrieť karburátor Amal pre predný válec. Čo je zaujímavé a ešte som nespomenul, je rovnako zadné brzdy. Aj tu nájdeme polbubny a sú dva zdvojené. Takže tiež veľmi zaujímavé technické riešenie. A môžeme si pozrieť aj zadný stojan, ktorý, ako som spomínal, slúži na jednoduchú demontáž zadného kolesa. V tomto mieste sa dá blatník teda vyklopiť.
rovnakom roku, ako prišiel sériový Black Shadow, značka Vincent začala produkovať aj model Black Lightning, ktorý som spomínal na začiatku svojho videa, ktorý vlastne stál za tým, vychádzal úplne zo Shadowa a stál za vznikom tohto rýchlostného rekordu, ktorý som spomínal v úvode. Black Lightning bol vlastne maximálne možne odstrojený a odľahčený. Mal diely z horčíka, mal kolesa z ľahkej zliatiny, mal hliníkové blatníky a ľahké jednodielne sedlo. Vďaka tomu sa mu podarilo znižiť hmotnosť celého stroja na 172 kg oproti 207 kg, ktorý mal Black Shadow. Black Lightning mal cca 70 koní a vyrábal sa vyslovene iba na objednávku. Zaujímavosťou je, že bolo vyrobených iba 31 kusov. Tento stroj bol natoľko nadčasový, že ten rýchlostný rekord, ktorý spravil, si uchoval až do 70. rokov, teda 20 rokov po skončení výroby. To sa dostávame do roku 1955, kedy Vincent oznámil, že výrobu ukončí a týždeň pred Vianocami roku 1955 vyšiel z fabriky posledný kus, ktorý bol nazvaný The Last, takže posledný kus Vincenta. Vincent vtedy ale sľúbil, že diely na jeho motocykle budú stále dostupné a aj firma, ktorá prevzala túto fabriku, tieto diely naďalej dodávala. Zaujímavosťou je aj to, že konštruktér tohto motora a tohto celého stroja, Phil Irving, bol Austrálčan a keď sa presťahoval z Anglicka do Austrálie, tak pokračoval vo výrobe a dodnes jeho nasledovníci vo výrobe pokračujú ako Irving Vincent Company a táto spoločnosť vyrába stroje na tejto báze s týmto motorom dodnes, samozrejme už aj s mnohými modernejšími komponentami. Sú to však stroje určené len na pretekárske použitie a sú to veľké rarity asi nemusím spomínať, že s vysokou cenovkou. Takže špecialitky na objednávku, ale vyrábajú sa dodnes. Príbeh Vincenta bol mne známy možno 10 rokov, keď som sa prvýkrát o tomto dopočul a keď som začal sa o to zaujímať. Vtedy by ma ani v živote nebolo napadlo, že niekedy tú motorku uvidím na vlastné oči. A už vôbec nie, že budem mať možnosť ju mať takto blízko pri sebe a tento príbeh vám prerozprávať a že budem môcť do jeho sedla usadnúť a dokonca vidieť túto raritu v pohybe. Týmto by som chcel poďakovať majiteľovi tohto nevšedného stroja za to, že nám umožnil, aby toto video vzniklo a aby sme aj vám priniesli takýto pohľad do histórie. Sme veľmi radi, že sa vám tieto videá páčia a máme už pripravené rovnako ďalšie motorky, ktoré verím, že s ich majiteľmi postupne natočíme a prinesieme vám takéto videá do seriálu MR History. Takže vám ďakujem za to, že sledujete náš kanál na YouTube a že sledujete stránku Motorajdeska. Pozdravuje vás Avia z Košic. Vidíme sa pri ďalších zaujímavých nových alebo starých strojoch. Majte sa pekne.